Slovo Božie je napísané v Evanjeliu Matúša, 10. kapitole 34-38. Nenazdávajte sa, že som prišiel priniesť pokoj na zem. Neprišiel som priniesť pokoj, ale meč. Lebo som prišiel postaviť syna proti otcovi, dceru proti matke a nevestu proti svokre. A vlastní domáci budú človeku nepriateľmi. Kto miluje otca alebo matku viac ako mňa, nie je mahoden. A kto miluje syna alebo dceru viac ako mňa, nie je mahoden. Kto neberie na seba svoj kríž a nenasleduje ma, nie je mahoden. Amen. Milí bratia a sestry, čítal som jednu peknú myšlienku, síce nie je to z Biblie, ale je zo života a celkom sa mi páči. A to akútna bolesť je svojím spôsobom požehnanie. Keby neexistovala, väčšina z nás by sa nedožila ani povinnej školskej dochádzky. Zaujímavá myšlienka je na zamyslenie sa. Zrejme by sme zomreli nevarovaní na najrôznejšie aj inak dobre liečiteľné nemoci alebo úrazy či ich komplikácie. Napríklad na obyčajný zápal slepého čreva. My ľudia totiž sa prirodzene bolesti bojíme. Keď práve nejakú bolesť prežívame, tak sa nás to dotýka. Niekedy sa nás to veľmi dotýka, že si povieme, keby len tá bolesť nebola. Keby len trápenie nebolo, to by sa nám dobre žilo. A čím väčšia bolesť príde, tým ťažšie ju prežívame. Okrem takejto náhlej akútnej bolesti existuje aj bolesť chronická. Pokračujem v premýšľaní o pôvodnej myšlienke bolesti. Chronická bolesť je pravidelne sa ozývajúca, opakujúca sa a je už iná. Jej varovný význam už ustupuje do pozadia, pretože sa objavuje neustále a vždy znovu. Takáto bolesť už sa stáva krížom, ktorý musíme niesť so sebou. Kresťan pozná zmysel kríža a význam nesenia kríža. Veriaci človek pozná verš Pána Ježiša, kto chce prísť za mnou, nech zaprie seba samého, nech vezme svoj kríž a tak ma nasleduje. Slovo Pána Ježiša, ktoré som na začiatku čítal vo verši 38, tiež hovorí, kto neberie svoj kríž a nenasleduje ma, nie je ma hoden. Aj tento kríž, alebo inak povedané, táto chronická bolesť má svoj význam. A do určitej miery sme to schopní prijať, do istej miery. Existuje však istá hranica, kde už človek nie je schopný túto bolesť prijať. Aj tu nám Pán Boh dá rozum a dnes máme už vyspelú dobu. Máme rôzne prostriedky, ako bolesť zmierniť, uľaviť si. Ako príklad existujú rôzne tlmiace lieky, ktoré môže predpísať lekár, aby sme si neuškodili viac, ako pomohli. Aj ku tomuto nás môže Pán Boh doviesť. V každom prípade Božie slovo hovorí, skúška, ktorá na vás doľahla, je len ľudská a Boh je verný, on nedopustí, aby ste boli skúšaní nad svoje sily. So skúškou dá aj východisko, aby ste ju vládali zniesť. Božie slovo nás teda učí, že každá bolesť, samozrejme taká, ktorá nie je spôsobená úmyselne, každé trápenie, každé utrpenie a kríž má pre kresťana zmysel. Napríklad, ako sme počuli, náhla bolesť, akútna, tá má varovný význam, varuje nás, červená. Chronická bolesť zase pre zmenu je iná, učí na skromnosti, nepovyšovať sa. Je to kríž, ktorý nesieme a učí nás dôverovať Bohu. Spoliehať sa na Neho, že nám dá silu uniesť Ho. Že to s Jeho pomocou zvládneme. Ale pozor, len s Jeho pomocou a nie bez Neho. Nie bez viery, v seba dôvere, v pýche. To by bolo na škodu, nie na dobre. Milí veriaci, všetci vieme dobre, že Pán Ježiš pred smrťou prechádzal tiež cestou utrpenia. Prechádzal cestou bolesti, veľkej bolesti. Trpel možno viac, možno najviac z ľudí. A to bolo preto, lebo nie za svoje hriechy. Utrpenie, bolesť Spasiteľa nespôsobili jeho vlastné hriechy a viny. Spôsobili to hriešní ľudia my. Na túto cestu sa však podujal dobrovoľne, slobodne, lebo vedel, že to má zmysel. A nemyslíme si, že toto bolo ľahké, že to bolo pre Pána Ježiša príjemné, že to bolo úžasné. Jeho cesta viedla cez utrpenie. A tým viac, že trpel nevinne, bez viny, a o to viac my hriešní ľudia.
Nik z ľudského pokolenia nemá rád bičovanie, výsmech, opovrhovanie, plúvanie, celkovo trápenie, ponižovanie. A Pán Ježiš prežíval ťažkú bolesť, muky. My však dnes vieme, že to malo úžasný význam. Nie len pre jednotlivca, ale pre celé ľudstvo. Vieme, že len vďaka bolestnej ceste Pána Ježiša na kríž my máme vykúpenie. Vďaka utrpeniu a následne smrti Spasiteľa môžeme mať odpustené hriechy. Apoštol Pavol v liste Kolosenským 1.24 píše pre cirkevné zbory, konkrétne Kolosenský, že síce trpí, ale na druhej strane sa raduje z toho. Na vlastnom tele doplňa, čo zostáva pretrpieť, aby to bolo na prospech cirkvi ako jeho telo. Pavol teda trpel, obetoval sa, aby mohli byť Kolosenskí bližšie k Bohu. Teda naspäť k utrpeniu Pána Ježiša. Pán Ježiš trpel za nás, dokonca umieral za nás, aby nám vydobil spasenie. Tým však, že on trpel za nás, neznamená, že my už nebudeme mať žiadne utrpenie, budeme mať uslané na ružiach, skôr naopak. My máme ísť úzkou bránou, trnistou cestou a táto vedie do cieľa. A na tejto ceste je mnoho prekážok, ťažkostí, strádania a áno, aj bolesti. Myslím, že to nemusím nejako zdôrazňovať, ale že to dobre všetci poznáme. Každý z nás nesieme mnohé skúšky a bolesti, nakoniec je to kríž, ktorý nemáme odložiť, zložiť, ale ho niesť na našej ceste za Ježišom. A práve naopak je to, kto chce svoj kríž odložiť, zložiť a bez neho nasledovať Pána Ježiša. Slovo Božie v dnešnom texte hovorí, taký nemôže byť učeníkom. Alebo inde, nie je hoden nasledovať Ježiša. Pretože aj tento kríž má svoj zmysel a nie je pre nič za nič. Naučme sa vo svojom živote viery a nasledovania Pána prijať aj utrpenie a bolesť ako neoddeliteľnú a nepostrádateľnú súčasť viery. Aj sám Pán Ježiš, aj apoštoli, aj každý skutoční nasledovníci touto cestou išli. A ani my sa jej nevyhneme. Teda zhrnutie je, akútna náhla bolesť je svojím spôsobom požehnaním, má varovný význam, keby neexistovala, väčšina z nás by sme sa nedožili dospelosti. Chronická bolesť zase naopak je trápením, je krížom, ktorý musíme niesť. Pred každým požehnaním predchádza seba zaprenie a bolesť. Treba sa zakúsnuť a ísť ďalej vpred. Sám Pán Ježiš nám vydobil spasenie krížom, utrpením, bolesťou, obetovaním seba. Kiež teda dá sílu aj nám niesť svoj kríž a prijať, zvládať aj bolesti a trápenie. Nech sa tak stane. Amen. Pomodlíme sa. Pane nášho Bože, my si uvedomujeme, že cesta viery je sprevádzaná nielen víťazstvami, nielen požehnaním a radosťou, ale aj mnohými pádmi a nieraz aj utrpením, trápením a bolesťou. To všetko je súčasť cesty viery. Nedá sa nakláňať na jednu alebo na druhú stranu, ale všetko, čo prichádza v živote, máme prijať od Teba. My sme takí ľudia, že radi príjmame tie dobré veci, radi príjmame požehnanie, sme radi, keď nás vyslýchaš, keď nám požehnávaš dobré veci. Ale nepáči sa nám, keď musíme trpieť, keď prechádzame bolestným obdobím a toto neodchádza, alebo sa zhoršuje. V tejto chvíli ťa prosíme, ako Pán Ježiš prosil, nech sa stane Tvoja vôľa. Nauč nás prejsť všetkým, či musíme, čo si nám postavil do cesty. A daj nám silu, aby sme to dokázali zvládnuť. Pošli nám pomoc skrze Ducha Svätého, aby sme vedeli zabojovať a preniesť sa aj cez prekážky, aj cez tie ťažkosti, aby sme dokázali vytrpieť aj určitú bolesť. Prosíme, nedopusti viac, ako môžeme zniesť. Amen.
Thank you.